Sú exotické krajiny, spoznávanie nových kultúr a, a západy Slnka na tisíce spôsobov. Za ostatné mesiace navštívil niekoľko krajín Latinskej Ameriky a verím, že sa teraz so mnou a teda aj s vami podelí o tie najnáj zážitky nielen z toho cestovateľského, ale aj biznisového uhla pohľadu. Ja už ho vítam, je to Pavel Kožik, majiteľ investičnej skupiny a Vítajte. Dobrý deň. Pán Kožik, tak. Odkedy máte vy také túlavé topánky, že vás zaujala práve ten región tej Latinskej Ameriky? Tak tí, čo ma poznajú, by ma možno asi nikdy neidentifikovali ako nejakého veľkého cestovateľa. Prišlo to tak koby, ruka v ruke práve s našimi kubanskými aktivitami alebo projektom, ktorý realizujeme práve na Kube. A s tým koby, rozšírenie obzorov rovná sa aj nutnosť vycestovať. No a celé to akoby začalo hlavne niekde 3 roky dozadu, kedy som si povedal, že cestujem na Kubu len biznisovo a že to bolo o zasadačkách a o nejakom presnom plánovaní zvyčajne 5 pracovných dní, aby sa toho stihlo čo najviac, keď to nebolo 5, tak 10 pracovných dní cez víkend si oddychnem. Ale nebol čas na nič iné na tú krajinu z iného uhlu pohľadu na to priestor nebol, až som si teda jedného dňa povedal, že no stačilo. A vycestoval som teda na Kubu a ako dovolenkár, ako turista a boli sme dvaja, zobral som si teda svojho už dneska priateľa Ivana Strápeka, ktorý je veľkým odborníkom na Latinskú Ameriku, no a začalo to práve tripom po Kube kedy sme prešli celú krajinu od západu až na východ. Uh -huh. Čo vás na tom cestovaní tak najviac láka alebo fascinuje? Čo, čo je tá esencia toho, že si poviete, že idete teraz niečo spoznávať? <sýstup> že čo máte najradšej? No najradšej mám byť v kontakte s miestnymi ľuďmi, najradšej mám v kontakte spoznať, ako žijú. To znamená, aj na Kube, ja som až pri podpise zmluvy nášho kontraktu vôbec prvýkrát bol ubytovaný na hoteli. Dovtedy to boli tzv. casa particulares, a či už teda apartmány alebo domy, vzhľadom na to vždy, v akom počte sme cestovali. A komunikácia s miestnymi, bavenie sa proste o ich problémoch, čo ich trápi, čo ich teší, spoznávanie kuchyne miestnej, to najlepšie spoznáte, keď vám gazdinka miestná navarí. miestne špeciality. Miestne špeciality. Hey. Um teraz vlastne ste sa vrátili po takej trojtyžňovej dovolenke, ale ako ste spomenuli, vlastne vy už dlhodobejšie sa tam vráciate aj na rovnaké miesta, ale vždycky možno si pridávate aj nejaké také náročnejšie asi také výstupy alebo túry. Ktoré krajiny vás najviac fascinujú z tých, ktoré ste navštívili a ktoré to vlastne boli? No, musím povedať, že veľmi ma zaujívala Kolumbia popri, tu, popri Kube. A Kuba má veľa možností na to sa realizovať ako turista. Cho celý ten ostrov môžete prejsť krížom, krážom a každý z regiónov, každá z provincií vám niečo ponúka. Neustále je to ostrov, samozrejme, ste pri mori, ste pri oceáne, takže ak vám báži srdce si náplniť tento apetít, tak sa jednoducho len pohybujete na, na okraji ostrova a, a ste pri mori, ste na slnku a, a spoznávate miestne nuansy. No, mm -hmm. Na Kube je to veľmi význačné, že čím ďalej človek ide na východ, a však to nie je len kubánska krajina, je naša krajina, čím ďalej idete na východ, tak tým viacej spoznáte ten región, No ale na Kube je to možno o to silnejšie, že... A prichádzate do trópov, kde napríklad mesto Barakova je mimoriadne nádherné miesto na zemi. A vylodil sa tam Kolumbus, ktorý prehlásil údajne, že to je najkrajšie miesto na zemi počas jeho cestovania, ktoré vôbec videl. Takže ja nesom z cestovaný ako Kolumbus, ale musím potvrdiť to slova, že je to jedna krásna časť Zeme gule, ktorá je mimoriadne zelená, mimoriadne príjemná ľudsky a nájdete tam asi všetko ovocie tropického charakteru, ktoré existuje. Nájdete tam prívetivých ľudí. No a viete sa tam kúpať v oceáne, viete výsť a vyšlapať si na hory. Viete sa postaviť pod banánovník, ktorý má zrazu 15 metrov, pretože ste v trópoch a rozmýšľate, či to naozaj je banánovník a má byť taký veľký. A keď to preženiem, tak mi tam už asi chýbal ale len uh, ten terodaktyl, aby mi bral nad hlavou. A vrátil som sa uh, v čase, keď ako dieťa som pozeral uh, český to film Cesta do praveku, tak uh -huh. uh, absolútne sa mi tam vynrodila táto spomienka. Uh -huh. Vlastne, vy ste na tú kubu začali chodiť už čo ja viem, viac ako pred desiatimi rokmi, ale teda, ako ste spomenuli, spoznávate tú krajinu neustále. Keby ste mohli porovnať, v čase, keď ste tam prišli prvýkrát a dnes, ako sa tá tvár... Kuby zmenila, premenila. V čom je ten rozdiel taký najmarkantnejší? Tak dnes už to nie je, napríklad v hlavnom meste, v Havane, taká akoby tá fidelizácia, keď to mám nazvať. Uh, Ty billboardy a bigboardy uh, s rôznymi akoby heslami uh, hlavných predstaviteľov uh, governmentu, alebo či súčasných, sú alebo tých minulých. Vidíte už práve možno viac a viac na, akoby, na ten východ smerujúce, alebo v regiónoch. To hlavné mesto už si rieši možno svoje iné problémy. Viacej sa snaží byť biznisové, viacej sa snaží byť orientované na turistov a jednoducho smerom k ekonomike. Ale čím ďalej viac sa akoby, vzdialujete tomu hlavnému mestu, a tak ešte vidíte tu v údzokách starú Kubu kde naozaj akoby, človek má chuť každých 500 tisíc metrov zastaviť, niečo si odfotiť, nejaký billboard. Nieč, nejakú anomáliu, niekoho, kto niečo predáva a je to jednoducho obraz, ktorý sa mám akoby nevinára každý deň. Uh -huh. Ako, možno tam aj tak zastal čas pre nás. Hej, na, na akom dopravnom prostriedku sa tam pohybujete? Poviem príklad. Čiže na dopravnom prostriedku sa tam pohybujete tak, aký zloženiete, takže môže to byť nové auto značky Mercedes, uh -huh. a, ale môže to byť aj auto ročné značky Ford, značky Chevrolet. A skutočne záleží tak toto všetko tam na tých cestách jazdí a dnes, keď pôjdete po diálnici na Kube, tak môžete vidieť predajcov cibule, môžete vidieť predajcov síra, môžete vidieť predajcov ovocia a zeleniny samozrejme, môžete vidieť na diálnici, ako sa suší rýža. Takže maximálna rýchlosť odporúčaná je 100-110 km a vzhľadom na kvalitu ciest, ale vzhľadom na to, teda, že stretnúť koňa v smere je absolútne normálne, že stretnúť predajcov na diálnici teda je úplne bežné. No a ten stav aut niekedy vzhľadom na ich vek pochopiteľne aj technicky zodpovedá tomu, ako sú akoby staré a kde sa nachádzajú, takže občas niekoho vidieť opravovať auto alebo a meniť zlomené koleso je takisto akoby ni nič, čo by mal byť výnimočné. Uh -huh. um, viem, že sa pohybujete hlavne v oblastiach uh, Vilaklara, uh, Kajbarien, Barakoa, Havana. Ktoré z týchto miest uh, je vám také najbližšie alebo také, také, že sa tam vždy najviac tešíte? tak Havana je hlavné mesto, Havana má oficiálne 2 milióny obyvateľov, hovorí sa, že v Havane teda žije ale 3 milióny ľudí, mm -hmm. tak je to cítiť, Havana je o tej hudbe, Havana je o tom tanci, Havana je o tých drinkoch, Havana je o tom biznise, Havana je naozaj akoby veľmi tendenčná, to znamená, ak sa nám dneska Kuba liberalizuje, tak najviac to vidíte v hlavnom meste, a ak dnes môžu ľudia začať podnikať, čo môžu na Kubele začať podnikať, tak to je cítiť práve zase v hávane, takže menia sa aj témy, ktoré domáci preberajú. Keď si s nimi sadnete, tak akby každé 2-3 mesiace s vami preberajú novú tému, inú tému. A vidíte, ako sa tá krajina posúva. Ako sa ľudia snažia pri, priblížiť sa tomu západnému svetu. Samozrejme, že vieme, že tam je komunistický režim, takže sa to tam celé melie spolu dokopy. No a vytvára to atmosféru, ktorá je naozaj jedinečná. Takže Havanu sa treba vychutnať. Havane idete po ulici, ktorá je tak nádherná, že nechcete odísť z nej. Zabočíte doprava a zrazu vás čaká rozpadnutý dom. Vidíte Havanu diametrálne odlišnú, vidíte ju zničenú a znovu pár krokov ďalej sa nachádzate v priestore, ktorý je možno o kultúre, ktorý je o obrazoch, o hudbe, ktorý je o jedle. Takže je to miesto, ktoré naozaj je mimoriadne jedinečné. Celá Havana je v UNESCO, stará Havana, takže sa ku nej tak prispôsobuje. Ja dnes teda vďaka tomu, ako dlho pôsobím na Kube, tak som v rámci jedného pripraveného projektu, v kontakte aj s hlavnou architektou Havany, je Perla, takže krajšie meno asi neexistuje. Mm -hmm. a, a, a rozprávam sa s nimi veľa, hovoril mi o projekte, ktorý je o rekonštrukcii Starej Havany, takže majú 10 ročný plán na jednu dekádu, kde tú celú Starú Havanu Kubanci zrekonštruovať, vyberú si ulicu a tá zmení charakter od samotného základu, reálne sa to deje. Takže naozaj sa snažia rozvíjať ten svoj... Snažia e sa, robia to, dnes hlavne vidíte žeria, vy vidíte rekonštruovať mm -hmm. srúcané budovy, ktoré sa menia na budúce hotely. No držme palce, aby sa im to podarilo, ak tento príbeh naozaj príde aj do svojho konca tak si tu dúfam povedať, že Havana bude jedno z najkrajších miest na svete. Uh -huh. Raz ste povedali, že mesto potrebuje betón, takže Havana asi ho teda potrebuje, aby sa nestala skanzenom, ale modernou metropolou možno hej. No Havana betón potrebuje určite, celá Kuba potrebuje betón. Uh -huh. A na Kube to celé samozrejme funguje inak, takže betón, cement ako taký, alebo betón ako ten produkt, A dnes je oň veľký dopyt, lebo sa stávajú hotely, rekonštruujú hotely. A snažia sa prebudiť priemysel, takže aj nám napríklad na vyliatie podlahy do veľkometrážnej priemyselnej výrobnej haly prideluje betón samotný premiér, pretože mm -hmm. ho je málo a zájme veľký, takže na kube to má akoby napríklad takýto prívlastok, no ale tam, kde sa ten betón dostane, tak tam je to vidno, je to žiaduce a nielen teda naša výrobná hala ale aj mesto Havana ako také naozaj mení charakter a ten, kto opakovane chodí do Havany, tak by určite potvrdil moje slova. Vlastne v Kaibarien máte výrobný závod, teda fabriku na cukrovinky. Už za chvíľku asi budete spúšťať aj tú halube. A spomenuli ste asi pred dvomi mesiacmi, keď sme tu tak sedeli a nakrocali sme podcast, že plánujete aj vstúpiť investične do, do spoločnosti, ktorá sa zaoberá výrobou kaká. Povedzte nám ako, tak v skratke, že ako to prebieha tam celé. Áno, je to pravda. A slovo dalo slovo. My sme dnes v júli 2023 a už v štádiu, kedy naozaj finalizujeme posledné dohody a nedohody kontraktu, ktorý má byť uzatvorený medzi nami a zase kubánskou vládou. Takže vyzerá to tak, že sa na tej spolupráci dohodneme a vstúpime akcionársky a kapitálovo do už jestujúceho závodu. Ten príbeh je iný. Je to fabrika, ktorú otváral samotný Che Guevara. Má neuveriteľný príbeh. Je to jediná fabrika na spracovanie kakaa na Kube vôbec. Ten, tá fabrika je dnes zrekonštruovaná a nakúpená s novou špičkovou technológiou, pripravená na výrobu, čo to sa tam už vyrába. No ale tým, že prišiel COVID, tak uh, jednoducho boli... Uh, kubanská strana bola asi aj trošku prinútená uh, ustúpiť do svojho záujmu, že nepustí investora do tohto závodu. A nakoniec teda hviezdy za, zariadili to, že že sa to zmenilo a že som to ja, že sme to my, že to je Proxenta. Takže verím tomu, že na konci roku podpíšeme kontrakt a od januára 24 by sme teda mali byť akcionárom aj v závode na spracovanie KK práve v tom mieste, ktoré tu popisujem, ktoré som bol spoznať aj turisticky, takže zažíval som tam neveriteľné veci. Je to skutočne úžasná časť Kuby, nádherné miesto, ktoré vás osloví nelen nielen teda prírodou, ale veľmi sa cestuje za gastronómiu, alebo teda pred covidom sa cestovalo za gastronómiou na Boráková. Dneska to celé čaká na nejaký znovu opätovný rozbeh. Ten, tá nabehová krivka turizmu na Kube je trošku pomalšia, než sa očakávalo, ale, ale, ale deje sa to. Takže tam, keď si sadnete do reštaurácie, tak miestnou špecialitou je do každého jedla zakomponovať kokos. Takže dáte si kokosovú rýžu, dáte si kokosové kurče dáte si mm -hmm. s kokosom ochutený dezert. Chutí vám to aj tie celé tri týždne, jesť takúto stravu? Chutí, ale nie je bo... to nutné. Viete povedať, že je bez kokosu. Samozrejme, že to má sladkú chuť. A viete si dať miestnu špecialitu, malé rybičky zvané tety, ktoré sa chytajú len za splnú mesiaca. A ja napríklad, keď som prišiel na miestnu munici vládu, baviť sa práve o možnej investícii, tak, tak ako vás vždy pohostia neviem, u nás kávu a vodou, asi štandardne, možno nejaký džus. A, a po prípade, prípade Coca-Cola, <laughs> tak v Barakova to bolo niečo absolútne iné. V Barakova na stole bola kokosová voda, a bolo kakao hej, v džbáne spracované, a mm -hmm. bolo, bol fresh z nejakých ďalších dvoch, troch druhov ovocia. Mm -hmm. Mohli ste si vybrať, bolo to ako v nejakom fresh barek, do ktorého dneska v meste prídete. A tamto tí ľudia pijú a jedia bežne, a denne samozrejme. Mm -hmm. e, je na obed všade prítomné. Fazule si takisto oblúbite. Je to veľký zdroj proteínov pre ľudí na kube. Takže ak ríža, tak s fazulami Častokrát sa už aj obednáva čierna ríža, rozumej mm -hmm. teda už urobená s fazulou e, Vždy kurča milujú Braučové, to je akoby v úvodzokách sviatok, ak si môže dať niekto Braučové na Silvestra, mohol musí mať každý na stole. Mm -hmm. Takže napríklad Barakova sa mi stalo, že sme boli pozvaní na oslavu narodení, kde sa piek pieklo prasiatko, takže fotografie z tohto dňa si s času na čas naozaj pozrieme aj ja ešte v telefóne, lebo to je úžasný zážitok, kde ľudia, ktorí v podstate nemajú nič, tak Vás pozvu na že oslavu, veľmi, tak sme proste v miestnom obchode len kúpili nejaké piľko, pridali sa, prisadli si, porozprávali sa, dali si trochu jedla, odišli, zamávali nám, no ako v dokumentárnom filme. Človek by si možno aj myslel, že je to teda ostrov v strede oceánu a že teda v tom jedálničku je oveľa viac rýba, morských plodov ale to ste nespomenuli, že toto by ste mali tam tak akože dosť často, že skôr len teda meso? Ale áno, častokrát sú to aj ryby, ale čím viac teda idete uh, ku moru, tak o to častejšie tie ryby máte na tanieri, pretože na kube zlyháva logistika, takže uh -huh. mysliacci, že priete do Havany na veľký rybársky trh a vyberete si čerstvú rybu, tak to neexistuje na uh -huh. kube, uh, pretože je to krajina iná, jednoducho uh, potrebujete si tú rybu zohnať, No takže o čo viac ste bližšie k moru, tak o to skôr uh, si tú rybu alebo čokoľvek z toho mora dokážete na tom tánieri zaželať. Takže nieraz sa mi stalo, že z mora vychádzal miestny mladík aj uh -huh. s okuliármi potapackými na očiach a v ruke držal v svoju ulovku. ale som ma spýtal, ukáž si, ktoré chceš na obed. Uh -huh. Tak si len ukážete prstom na tú čerstvú vylovenú rybu alebo chobotnicu. To vám pripravia, tu si dáte ona Naozaj chutí inak. Áno, už bude čas obeta, aj celkom mi to robí chuťky, ale uh, tak tá Kuba znie naozaj tak exoticky, že to je taký iný svet. Že? Je to iný svet asi z mnohých uhlov pohľadu. Naozaj je to krajina, ktorá... Máte tam stále čo objavovať. Uh, veci bežné sú pre Kubáncov ešte nie štandardom, tie, ktoré sú bežné u nás v Európe. A naopak, a my to, po čom bážime, tak zase na Kube je dennodennou dávkou bežného štandardu, ako je slnko, ako je proste to more, ako je oceán, ako viete mať tropické ovocie, ako dokážete mať pri sebe ľudí, ktorí ako, žijú dneškom, oni naozaj mm -hmm. tým ako nič nemajú, tak neriešia zajtra, aj neriešia budúcnosť. Proste to, čo dnes mi ten život priniesie, tak s tým sa popasujem. Potrebujem vyriešiť jedlo, potrebujem vyriešiť proste dennú dávku, príjmu na tanier a následne do svojej rodiny a potom sa uvidí, čo bude zase ráno. Čo, čo bude zajtra. Vy ste spomenuli teda, že ste navštívili aj Kolumbiu a niekoľkokrát. Um, Medellín to je teda také mesto, ktoré je známe hlavne kvôli Pablovi Escobarovi, ale vraj je to mesto jari a sú tam krásne dievčatá a naozaj vynikajúci nočný život. Viete to potvrdiť alebo vyvrátiť? Je pravda, že Kolumbia ma veľmi zaujala. Ja som v Kolumbii bol opakovane a dnes teda, rád spomínam na to, že som začal tripom Bogota, Kartache na Medellín. No a naozaj ten Medellín ma oslovil mimoriadne, pretože ako hovorí, hovoríte je to mesto väčšej jary, to znamená je tam nejaká by konštantná teplota, ktorá je mimoriadne príjemná, takže <coughs> ani nie je zima, ale ani nie je horúčavý, takže dokážete uh, existovať ráno, večer vo veľmi príjemnom uh, počasí. Uh, ekonomika v Kolumbii je trhová a otvorená. Takže je to vidno na každom rohu. Uh -huh. uh, je to krajina, ktorá je sebestačná s dostatočne silným priemyslom. Takže my tu znovu akoby, žijeme v veľkých predsudkoch voči, voči tej krajine ako takej. Pravda je, že v Medejine, <coughs> v medejine si prešiel Eero uh, Pabla Escobara. No a dnes Medejín zažíva obrovský boom. Uh, všetci uh -huh. mladí ľudia z Ameriky chcú ísť do medejine, pretože Netflix spravil teda pre kolubínčanov a medínčanov nežiaducú popularitu práve vďaka seriálu s Pavlom Escobarom. a keď sa spýtate miestných tak tvrdia nám to prípada, že sme dnes sveta a všetci chcú byť tu mm -hmm. takže cítite, že aj ekonomika jednoducho rastie, len realitný biznis, biznis, ktorý máme naštudovaný, zaznamenáva 20 až 25% rast náročnej úrovni a takže mne skúpiť niekde v centre Medejínu pozemok nie je vôbec zlý nápad. Dnes sa pustiť do developmentu a nie je vôbec zlý nápad. Je tam veľký dopyt, či už zo strany domácich alebo zo strany zahraničných investorov, rádovo 50 na 50 percentuálne. Takže veľmi beží biznis Airbnb, lebo každý, kto cestuje, tak cez Airbnb si aj vyhľadáva ubytovanie. A áno, je to a miesto, kde aj večerný život je vyhľadávaný, takže v médií nájdete neskutočne krásne reštaurácie, bary, mm. tak super dizajnovo a vyriešené, poprepletané s prírodou, so zelenou, všade, kde sa pozrete, sú kvety, je zelená farba, je život, všade sú tie reštaurácie otvorené, lebo nemajú zimu samozrejme, mm. takže je to akoby v priamom kontakte s tým, s tou ulicou, s tým životom. A nájdete tam kuchynu asi z každého kúta sveta a, a cenové je to veľmi priateľné. Ne, Nečakajte nejakú extra predraženú krajinu, skôr naopak. Aj keď dnes tie ceny samozrejme rastú, pretože ten dopyt, ako hovorím, je veľký a, a prísť do centra Medejínu večer rovná sa, že akoby stretnete ľudí z celého sveta, ktorí ako turisti naozaj navštevujú toto mesto. A len Medellín má okolo 5 miliónov obyvateľov, takže... Ako celé to Je to, to, to veľké mesto, je to mesto bohatých, mimoriadne bohatých, aj chudobných, aj mimoriadne chudobných ľudí. Takže je to mesto, ktoré má reálne 6 kást a, a záleží od toho, kde bývate v akej časti, v akej kaste sa ste, ste definovaní, tak máte aj daňový systém nastavený, etc., etc. No, mimoriadne odlišný život od toho, ktorý žijeme my a hlavne ten, kto trošku robí biznis, tak si myslím, že nemôže necítiť tú príložitosť všade prítomnú na investovanie, ktorá medejne podľa mňa je. Takže cítite ju silno, cítim to z vás. Cítim veľmi silno a Mimojadne, čo môžeme čakať teda? Aké nové projekty? No, my vážne skutočne uh, dneska, dneska zvážujeme uh, na firme uh, vstup práve do tejto krajiny a práve do tohto mesta, kde už uh, rádovo asi mesiac náspäť uh, som bol nielen ja v ale už som teda zobral aj svojho, svojich manažerov, šéfa nášho developerského oddelenia, aby akoby, za, začali uh, cítiť atmosféru a podobu uh, príležitosti medejne spolu so mnou, takže tento rok nás čaká asi veľké rozhodnutie, že by sme chceli uh, aj investorsky vstúpiť do tohto mesta, uvidíme, ešte sme jednoducho neprijali to rozhodnutie, samozrejme, že to je vážne rozhodnutie mm. strategického charakteru, takže nechcem nič unáhliť, ale ako sa poznám, tak... Vás nič neodradí. Tak uh, neviem, čo by sa muselo stať, aby som povedal nie, mm -hmm. ale jedným dýchom dodávam, ne nezaznelo ešte ani áno. Uh -huh. A čo by to malo byť, keď tak nejaké apartmány, alebo skôr do turizmu niečo? Mali by to byť na, v tom prvom kroku určite apartmány, to segment, ktorý máme načítaný, uh -huh. je to biznis, ktorý vieme robiť, takže cítime sa v ňom byť silný a viac a viac sa snažíme dostať hlbšie medzi miestne nuancy a urobiť si miestne akoby, analýzy trhu medejnú, tak aby sme si boli istí, že to nebude žiadne akoby, žiaden prúser v úvodzovkách, mm -hmm. aj keď pochopiteľne bez rizika podnikanie neexistuje, ale práve toto má na tom láka, že ak máte v týchto krajinách rizika, tak je tam priamo úmerný aj, aj, aj tá druhá stránka mince a to sú proste marže, to sú výnosy, mm -hmm. a to je atraktivita v podbe ziskovosti projektov. Mm -hmm. Človek ešte pred 20 rokmi by si možno ani nemyslel, že raz tam pôjde podnikať a robiť nejaký biznis, keď ešte za čas Escobara hej, mesto plné drogových kartelov a dnes už ani stopy. Je ved... pravda, že to mesto veľmi ešte žije touto mm -hmm. históriou, ktorá nie je dávna, je to 30 rokov dozadu, kedy bol zastrelený Escobar, kedy jednoducho vláda bojovala priamo s kartelom, bola to vojna doslova mm -hmm. do písmena. Desiatky tisíc ľudí boli zavraždení. No presne tak, čiže dnes ľudia žijúci priamo akoby zažili to obdobie a v Medejne sú ľudia šťastní, že toto obdobie je za nimi, že jednoducho je to minulosť a chcú existovať, chcú žiť. Takže aj tá dohoda, ktorú spravili s Gerilos, teda s tými bojovníkmi, ktorí boli vysoko v horách, tak rozumej, že zišlo asi 20-25 tisíc ľudí proste so palmi v ruke vláda dneska spravila program na nejaké zapojenie sa, asimiláciu tých ľudí do spoločnosti, čo prebieha, Dej sa to má, to svoje problémy, ale reálne ten program funguje a reálne Kolumbia jednoducho si povedala, že nechce, aby bola obalená históriou mm -hmm. drogových kartelov, takže aj v medejne neradi počujú, že prišiel som ako turista kvôli Escobarovi, mm -hmm. aj keď teda ruku na srdce, každý túto Escobar cestu, kto už medejne je, tak chce zažiť. Mm. Ja som ju absolvoval takisto, takže prešiel som si tie miesta, kde to celé prebiehalo. Aké ste mali pri tom pocit? No zvláštne, keď sa stretnete s policajtom, ktorý bol priamo v boji a, s kartelom a ukázal mi fotografiu z policajnej akadémie, kde ako mladý kadet a, končil a, školu a hovorí mi no tu nás je 53 na fotke a žijeme traja. Takže to je, akoby, tedy vás zamrazí a začne vám ten človek priamo proste pri káve alebo pri na ktorý sme ho pozvali rozprávať o tom, ako bola na ňu vypísaná odmena a že on prežil len vďaka tomu, že bol v Bogote a potom jednoducho uh, sa mu podarilo začleniť do nejakého týmu, ktorý uh, bojoval proti Escobarovi a popisuje vám, popisuje vám scény, ktoré uh, pri ktorých možno, by ste teda naozaj nechceli byť. Áno, áno, a predstavujete mm -hmm. si možno z nejakého akoby, akčného filmu tak toto všetko dnes reálne Medellín ponúka. Takže viete sa pozrieť na dom, ktorý poznáte z filmu a zo seriálu, a, kde, kde Skobar žil, kde Skobar bol zavraždený a tak ďalej a tak ďalej. Aj keď som čítal pred pár dňami, že Medellín zrovnal so zemou ano. jednu z nehnuteľností, mhm. kde prebiehali práve akoby tieto aktivity alebo tie tá minulosť bola mimoriadne akoby spätá práve s Páblom a Skobarom. Takže Hej, oni sa snažia... Uh, Robiť práve toto, to oni nechcú, odkaz. aby... Áno, aby ten odkaz bol, aby žil, aby sa stal z neho nejaký kult. Mm -hmm. A tomu chcú zabrániť. Takže dnes, keď chcete kupovať napríklad nehnuteľnosť v Medejne, tak je veľmi, veľmi dôležité, aby ste spoznali históriu tej nehnuteľnosti alebo pozemku, mm -hmm. a teda aj pôdy kde uh, jedno z, jedna z červených čiar teda, uh, hovorí o tom, že nesmie byť spätá správa s kartelom. Ako náhle by ste kúpili nehnuteľnosť, ktorá sa preukáže, že bola spojená s ľuďmi z drogovej minulosti, mm -hmm. tak vláda má zákon na to a právo na to vám to zobrať, zobrať zrovna duzozemou. So jednoducho nesmiete realizovať uh, akúkoľvek... Investíciu akýkoľvek biznis na tomto mieste. Sú na to veľmi citliví a ja chcú sa zbaviť tejto minulosti a veľmi tvrdo voči tomu postupu, čo teda samozrejme mimoriadne správne. Takže pri prípadnej investícii komukolvek veľký pozor práve na to, toto, právne due diligence je mimoriadne, mimoriadne dôležité mm -hmm. v tomto meste. Pán Kožik, ale vy okrem teda miest ste sa vybrali aj do prírody, a pokiaľ teda mám správne informácie <laughs> a boli ste na nejakých takých dlhších túrach. Pravdou je to, že môj posledný trip som začal takým malým si vyčistením hlavy, kde v Kolumbii v mieste zvanom Santa Marta je anomália typu, kde 40 km od oceánu dokážete nájsť šesttisícovú horu a v rámci teda tohto hornatého prostredia má Kolumbia niečo ako svoje stratené mesto keď to preženiem, tak svoje Machu Picchu peruánske uh -huh. v ktorejkoľvek časti tejto cesty tak sa cítite, že ste v jednej obrovskej botanickej záhrade, kde človek až nerozumie tomu, že takéto krásne miesto dokáže na Zemi existovať nedotknuté rukou človeka, kde skutočne vás sprevádza miestny. no nechcem povedať indián, ale kolubíčan, ktorý naozaj žije v horách, pochádzajúci z konkrétneho kmeňa, kde teda štyri kmene v týchto horách žijú, boli tam samozrejme vyhnaní ľuďmi vysoko do hôr, aby ich unikli pred civilizáciou. No je to taká malá postavička, ktorý príde, žuje si tú koku, hej, hmm. od rána do večera má taký miešok na tú koku a to, a to si proste dáva do úst. Dali ste si to aj vy? Ochotnali Pre nás to je len nejaká, nejaká akoby rastlina, čiže nie, ale bežne si v Kolumbii kúpite čaj z koky napríklad, hmm. čož je len rastlina samozrejme u nás si môžeme dať makové slíže, v Amerike je mak napríklad, hej, a tak ďalej. Hmm. No a kombinuje to ešte s nejakým práškom, ktorý teda spôsobuje, že vyťahne ten extrakt z tej koky a ide si na tom celý život a má svoje hodnoty a je to proste jeho príbeh životný a rozprávam o, o minulosti, ktorú, ktorú si zažili, ktorú tá krajina má, ktoré to miesto, a, kde sa nachádzate, má a, a je to mimoriadne príjemné. Takže a, mňa tá cesta dúfam čaká ešte raz, pretože dva dní som šlápal ako blázon hore a <laughs> Takže... to som sa až dneskoho dozvedel, že pred samotným výstupom, ktoré vyzerá ako tie ikonické schody, ktoré tú, tú fotografiu všetci asi poznáme a z Peru, tak tam som si zvrtol členok, ale takým spôsobom, že bola otázka teraz, že fajn, či zídem do základného tábora, lebo spanie naozaj vyzerá ako v základnom tábore, čiže nejaká posteľ prekrytá moskytierov a takto ste nasekaní jeden vedľa druhého. A žiaden hotel, čiže musíte sa proste dostať na úroveň úplne iných podmienok. Sprcha nejaká už je, ideálne sa okúpať v studenom miestnom potoku. No a tuto som si zvrtol nohu, kde teda, ak by som mal ísť hore, tak časovo by som to možno nezladol dolu. Tak neviem, mal som pri sebe ešte, asi to, vždy, to som naučený nosiť, dva brúfeny som si dal na bolesť, aby som to vôbec dokázal zísť dolu, tak tie, kým mi zabrali, som počkal pol hodinu a zošlapal som asi dve hodiny do základného tábora naspäť. Tam sme prespali a potom bola otázka, teda, že čo na druhý deň, pretože to naozaj akoby je ťažký terén. Mm. tak teda zase som tam bol s Ivanom Strápekom, ktorému aj touto cestou ďakujem za starostlivosť. A nezostávalo nič iné, len vybaviť miestného farmára s miestnou mulicou. <laughs> Sadnúť si na tú mulicu a 50 kilometrov ísť až 50 doľu, kilometrov? Wow. Zažitková jazda. Nebudem hovoriť o pocitoch, ktoré človek má, keď zosadne z toho. zvieraťa po 50 kilometroch ani počas toho času stráveného na nej. Ale dnes samozrejme spomíname na to s úsmevom, Pravda je taká, že som si bol včera zahrať s mojim synom futbal a asi musím ísť toho na rengen, lebo neviem, či, mám, či tam nebolo niečo vážne si ako, ako Víron. Mm -hmm. A to je, ale že som úplne hore nebol, mm -hmm. že sa mi to nepodarilo, tak samozrejme a ten malý mužík s kokou prišiel za mňa, že tu tako hora ťa neprijala, Ty musíš prísť ešte raz, hovorím, tak keď ma hora neprijala, okej. Okay. ale priniesli ste jej prvú obetu, takže... Takže toto, toto sú miesta, ktoré by som každému z vás odporúčal navštíviť, pretože tak nádhernú prírodu, tak, uh, tak autentické miesto, ktoré skutočne my poznáme len z dokumentárnych filmov, je na dosah ruky, stačí sa mu do lietadla, nie je to nič zase uh, nemožné. Je to expedícia, ktorá je zvládnutelná a každému odporúčam. Pán Košika, kde sa ešte chystáte v najbližšie obdobie? No, musím povedať, že uh, vstupujem už uh, ďalšiemu známemu, teda, že sa spolu vydáme do Paraguaja. Toto cesto ho pozdravujem a je to asi jedno z miest, ktoré by som tiež chcel pozrieť, pretože mám v záujme možných investícií aj túto krajinu. Uh, na toto, miest toto je miesto, kde sa dá kúpať pôda. Nie je veľa takých krajín, kde ako cudzinec mm -hmm. na rezident môžete uh, pôdu kupovať. Táto krajina to ešte stále ponúka, čo bude o 10-20 rokov, nikto nevie, alebo skôr. A môžete tam buď, kby, pestovať dobytok, hovedzi, alebo vysadiť eukalyptus a, a uberať sa týmto smerom. Takže toto sú nejaké dva také základné biznis smery, ktoré by sa napríklad v tejto krajine vedeli realizovať, mimo development, pochopiteľne v hlavnom meste, ktorý stále pre nás je zaujímavý aj je to len o nejakom načítaní si rizíka a možnosti a príležitosti v tom danom mieste, kde sa nachádzate. Takže toto vidím v každej krajine ako príležitosť a už sa len odhodla, že teda či áno alebo nie. No a ďalšou krajinou, ktorú chcem vidieť, je Guayana, kde ja veľa som strávil, strávil času s <laughs> veľvyslancom, ktorý pôsobí v hávaniach. On bol dlhé, dlhé roky pri prezidentovi ako jeho poradca, bol profesorom na univerzite v Amerike. Takže veľmi vzdelaný, múdry človek, ktorým sa mi strašne dobre komunikuje a ten ma pozýval do Guajany a veľmi popisoval o ich krajine, ktorá teda nie je turisticky asi zaujímavá, alebo určite, ale je to len teda biznisovo orientovaná malá časť zeme, ktorá ponúka veľa možností, len o nich netušíme. Takže nájsť takéto miesta je môj úlohu, úlohou lídra a už keď sa nebojím akoby prekočiť aj hranice trošku atraktívnejších miest, tak OK rád sa, sa, tieto úlohy podujmem aj, aj, v budúcnosti. Pán Kožik, k tomu vám prejem veľmi veľa šťastia a nech sa vám všetko vydarí tak, ako chcete. A verím, že o pár mesiacov sa tu znovu stretneme pri vašich cestovateľských príbehoch a podelíte sa s nami o ne. Ďakujem, všetko dobré. Pán Kožik, ďakujem aj ja a vám, milí naši poslucháči a diváci podcastu, čo na srdci, to na jazyku. Ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie s vami opäť o mesiaci.